Pozvánka na Levočskú púť 2024. Milí priatelia, pozývame vás na tohtoročnú Levočskú púť, ktorá sa uskutoční pri príležitosti patrocínia baziliky návštevy preblahoslavenej Panny Márie na Mariánskej hore v Levoči. Nakolko v katolíckej cirkvi aktuálne prežívame rok modlitby, téma tohtoročnej púte bude naučná zmodliť sa. Program púte začína už v nedelu 30. júna 2024 a vyvrcholí slávnostnou svetou omšou v nedelu 7. júla 2024, ktorú bude tento rok celebrovať spišský diecezny biskup František Triestenský. Okrem eucharistických slávení v latinskom i byzantskom obrade program obsahuje aj mini gospelový festival. Akatist k presvetej bohorodičke, Program pre mladých, koncert, modlitbu Rúženca i Krížovej cesty. K sviatosti zmierenia bude možné pristúpiť od soboty 6. júla od 8 hodín. Nepretržite až do skončenia púte. Prajeme požehnanú púť.